Ahojte, vítam vás v druhom dieli a teraz už ideme brúsiť. Hneď ako na začiatok, ideme brúsiť klasický kuchynský nôž. Klasický dlhý, bude brúsený na 20 uhlov. A jediný dotaz ešte na začiatok. Dávajú, pribaľujú aj tento prípravok na brúsenie a píše sa tam, že sa to má používať pre dlhé nože. Aj keď kuchynské nože sú aj dlhšie, ale tento prípravok používajte iba pri väčšine flexibilných nožov, ktoré sú napríklad také, že filetovacie alebo mesiarské nože, také tie, ktoré sú skôr ohybnejšie. Tie bendorfy napríklad tieto nie sú, tie ani veľmi vôbec neodporúčam s tým, lebo ako náhle začnete brúsiť s týmto prípravkom, čo ani nedobre vyzerá, ale začnete brúsiť nôž, môže sa vám stať to, že pri trošku ťahaní ku koncu už vám túto časť nebude brúsiť, lebo vám bude zavadziať, vám zbrúsi z tohoto prípravku. Takže toto používajte iba pri dlhších nožoch, pre také nože napríklad, jak sú tie zákuskové koláče, ktoré sa tak len režú. Ale väčšinou všetko brúsime s týmto malým, aspoň ja. Základnú vec, ktorú chcem povedať pri brúsení, predtým než začneme brúsiť, aspoň také 3 mm, 3 mm od vrchu si dáme ten prípravok. Pozor na to, aby prípravok bol zarovna s dolnou fazetou. To je najhlavnejšia vec. Počas toho, aby ste museli nabrúsiť presne nôž všade rovnomerne, musí byť tento prípravok v strede noža. Zmerajte si dĺžku. A cca tu, ja som si to zmeral, a tu mi vychádza stredný bod tohoto noža. Takže tu, keď budete mať, všade budete mať rovnakú natiahnutú fazetu na vrch. Potom ešte pridám nejaké fotky, že kde, ako, kedy bude inak nabrúsené. Keď napríklad tento prípravok položíte na spodnú časť alebo na vrchnú časť, tak začnete inak ťahať túto fazetu. Dáva tomu aj zmysel, je to tak, tak to má byť. Prípravok, keď idete brúsiť, má byť na doraz s týmto koncom a tu, keď uvidíte tú nulu, vlastne to očko pod umelou hmotou, tak presne tú umelú, tú očko musí zakryť tá umelá hmota a musí to byť na doraz zarovno s tým hliníkom. No, predtým ako začneme brúsiť, stále lepšie si overiť svoje nože a urobiť si na vašej fazete takúto čiarku s fixkou. Aj keď si nastavíte na uhlomery presný uhol, ale stále si lepšie mať istotu pri nastavovaní. Aby sme sa zmestili do času, ja už som si nastavil aj svoj uhol, ale nemeral som svoj uhol tak, že by som si dal do toho prípravku a teraz by som hľadal na doraz, že kde mi to sadne. Ja tento kuchynský nož chcem nabrúsiť na 20. Takže som si tu nastavil na 20, to je také univerzálne. A aby sme tu videli, trošku som to otočil, dúfam, že to bude všetko vidno. Nastavíme si tento prípravok do takej výšky, akú výšku potrebujeme. Takže chytíme si prípravok, položíme si na kameň a tak, aby sme to mali trošičku pod fazetou s tou umelou hmotou, ale musí byť úplne zarovna na čepielke, na čepeli. Že by nebolo vidno cesto spod to. Ako sa vám bude dotýkať nôž, nech není vidno medzi dotykom tej umelej hmoty a vašho noža, nech je tam úplne na doraz. Tak si to položíte. Do prípravku predtým si nalejete, keď je kameň úplne suchý, netreba sa zľaknúť, niekedy aj liter, aj pol vody vypije. A keď máte správne nastavený nôž, aj správne nastavený uhol, si zafixujete tuna a idete na to. Stále keď začínate brúsiť, nikdy nebrúste od stredného bodu nože. Ako náhle začnete brúsiť od tohoto stredného bodu vaše nože,
si časom všimnete, keď položíte na rovinku, na rovnú plochu, tak budete mať pokrivenú strednú časť a vonkajšie bude rovná. Stále treba začínať od podzadnej časti. A keď niekedy vidíte niektoré videá, čo sú aj americké alebo tieto, dosť som si to overil, že čo budem rozprávať, lebo nechcem zase rozprávať hlúposti. Stále treba začínať odtiaľto a nikdy nerobte to, že budete svoje nože vrácať späť, ťahať do predu, dozadu, aj keď som aj ja to robil na začiatku, ale nemá sa to robiť vôbec. Položíme si jemne, jemne len zdvihnúť, aby ste mali ostrý a hrot, aby bol hranatý pri iných nožoch, aj pri každom nože vlastne, len chytím, idem, len jemne treba dvíhať. Treba na to mať trpezlivosť a pomaličky to robiť. Všetko potrebuje svoj čas a všetko potrebuje si prekontrolovať. No a tu na počas toho, jak brúsime, aj keď s fixkou sme prešli, tu vidíme, že sme dobre brúsili, všade nám to zobralo presne tam, kde to malo byť. Je to kuchynský nož na doma, 20-ka je ideálna, každý ak používa tie nože, tak úplne to je dobre. Či na meso, či na zeleninu. A má ešte dlhšiu životnosť, ako by som to brúsil na nižší uhol. Lebo čím nižší uhol, tým kratšia životnosť, tým viac preskočí tá fazetka na druhú stranu. Stále treba ísť rovnomerne, niekto si to počíta, koľkokrát si ide tie strany, niekto ide podľa ruky, že si chytíte na konci váš nož, či fazeta preskočila na ďalšiu stranu, alebo nepreskočila, či je na dobrej strane. Ako vidíte, som tiež aj sem dal tú izolačnú pásku, kvôli tomu, aby som nepoškodil nikoho nože, či to sú moje nože, či iných nože. Každý jeden nož má svoju hodnotu, treba si to chrániť. Takže ak takto budete pokračovať, nož sa nabrusí aj na ostro. No, skúsim vlastne teraz, ešte neviem. No, ale už aj tento je ostrý. Stačí raz dobre premerať uhol a určite všetky nože budete mať do 5, maximálne 10 minút hotové. No, niekedy to trvá aj dlhšie. Ďakujem vám krásne, dúfam, že som pomohol. Tak druhý diel za nami. Teším sa na vás.